Ahojte, druhý diel. Dnes rozoberiem Škodu Octaviu, druhú, dvojku, ja neviem. A začneme takisto na radie. Chýba mi tu jednu. Elektrická šrobovačka, manuálna. Vidlička, nie lyžička, milo som povedala lyžička. Šperhačík. A páčidlo. Tak začneme, s tou som asi vypáčila. Odmontujem. Ajaj. Uha. Dobre. Tiahla som. To už pri týchto autách ani nedrží. Odložím, aby sa nám to nestratilo. A to ide tak ťažšie. Vypáčiť. Dobre. Na toto mám to páčidlo. Toto je systém zase, že dozadu. Minule sme mali z vrchu. Toto je dozadu. Kľúčky tie sú jednoduché. Krytka pôjde dole. Jeden šrob. Hotovo. Aby sme nestratili zas, takto si to tu necháme. Môžeme to zavrieť. Alebo aby sme vedeli, ktorý šrob je od čoho. Tak to necháme. Druhá strana. Moje prvé video už je na YouTube. Tak si ho choďte pozrieť. Určite sa na tom aj trochu zasmejete. Dobre, schováme. Vypáčime. A takto schováme, aby sme nestratili. A druhá strana. Páčidlo. Páčidlo. Dobre, ide to trošku ťažšie, ale ide to. Dobre. Toto netreba rozoberať. Túto krytku. Dobre. Krásne. Tu sú zase dva šroby. Manuálne, lebo sa mi tam vrtačka nedostane. Ajaj, to je kryžový.
Všade sú torxové a tu budú 2 krížové. Dobre, necháme sa naposledy, nech nemusím odbiehať. Pôjdeme dozadu. Aha, tu je. No to som hľadala. Dobre. Ručky. Zavrieme. By sa nám nestratili. Dobre. A toto si nájdeme nadstavec, aby nám tam pasoval. Musí tam byť dobre vložený, lebo inak vydereme ten závit. No. Toto zaťahuje či odťahuje? A, dobre. Odťahuje. A tie vrele odložíme. Ideme na druhú stranu poriadne vložiť. A pomaly odvrtať. Dobre. Ešte aj tu je. Aj. Tá vrtačka je ťažká. Dobre, Dobre. Toto by sme mali. Tieto stĺpiky, ani tieto stĺpiky teraz dávať dole nemusíme, nie je to tak hlboko zasunuté v tých Ačkových, Bčkových, Cčkových stĺpikoch, ale Ačkové dáme dole. A aj toto. No, krížové. Dobre. Dáme ešte tie Ačkové stĺpiky dole a pôjdem si pre druhý šrobovák. Tu sú potom šrobiky torxové, našťastie. Tie musíme odmontovať, aby vlastne stĺpikom mohli hýbať. Dobre. Jeden. Dobre. Toto už je povolené celé. A ešte tam drží trochu. Dobre. Znovu. Ajaj. Aha, to je pre toto. Dobre. To sa potom vlastne zacvakne tuto, ale toto vyberieme s páčidlom, aby sme to tam potom vedeli naspäť pricvaknúť. Takto. A tu mi padol šrobík. Dávať pozor na to, lebo keď tam zapadne, tak sa bude kupovať nový.
Dobre, toto. No dobre. Tu ostal jeden. Vybrali a zasunieme. Dobre. Idem si po tie krížové šrobovaky a strop môže už ísť von. No dúfam, že ste čo videli, lebo že som mala nakrivo kameru. Ale tak ja verím, že áno. Tieto šrobiky si dáme dole. Išla som si pre krížový šrobovak. Dobre. Mini šrobiky. Odložiť, aby sa nám nestratili. Nevyskúšala som si ináč, či všetko svietilo pred demontovaním. To je veľmi podstatné, lebo niekedy nesvietí a zákazník príde, povie, že svietilo. Takže môže sa stať, ale treba si to pre kontrolu správnosti overiť predtým. Ja som si to teraz neoverila. Nevadí. Odpojíme. Dobre. Ešte dopredu. Výborne. Akože ja chcem, aby tieto moje videá mali viac videní ako Patrikové. Tak ja dúfam, že si to niekto pozrite a že mi tam napíšete niečo. Dobre, tieto kabliky tu necháme. A potom to zase prestrčíme nučer ako v minulom videu. Ale môžeme to dať dole. Uvoľníme si, niekedy sú prilepené tie stropy. Uvoľníme si. Výborne. Idem dozadu. To je, jak sa dáva dole. Aha, dobre. Lištu som si nedala dole ešte. Zas vidlička. Drží to.
No dobre. Šlo to strašne ťažko dole. Tieto cvoky sa musia povyťahovať s páčidlom a nasunúť ich všetky sem. Jeden tu len ostal, to nevadí. Strop je celý až, aha, papier. Úplne krehký. Úplne čistý papier. No už sa s ním nedá ani manipulovať, aby sme ho neroztrhli viacej. To si to povytiahneme z každej strany, idem na druhu. Tie kožené sedačky sú vrelé. Výborne. Dobre. Strop by sme mali toto. Nech sa nám to neroztrhne. Výborne. Olala. No. Dobre. Toto máme odpojené. Ešte nás tam drží vpredu. Dobre. Som sa zapotila normálne. No aha. Papier. Úplne čistý papier. To si tu môžeme nechať. Tu nič není. Veci naše si povyberáme. Toto si ja zoberiem. Strop kufor zavrieme. Výborne, tam to muselo asi zatekať, viete, tam je celé žlté flaky. Aj ten strop je celý tam krehký. Asi tam pravdepodobne zatekalo. Dobre, ešte si ho tu nechám, spravím vám fotku so stropom.